Príjemný dobrý deň a vítajte. Deň za dňom a zase je tu nedeľná relácia s vami a pre vás. Poľnohospodárstvo a šport môžeme povedať, že sú to dnešné témy. Nevystane pravda, že ani náboženská časť hrad prepevný. Ošípané skôr chovali v každej domácnosti v Starej Pazove. Dnes je väčšina chlievov prázdna, alebo sú aj zbúrané a chovateľov ošípaných je veľmi málo. Aj tí málo početní chovajú hlavne pre vlastnú potrebu, alebo iba zo pár kusov na predaj. Pre seba vždy treba krmiť, hoci aj so 100% stratou, lebo keď si sám vychováš, vieš, čo ješ. Považuje Janko Čmelík zo Starej Pazovy, ktorý pre vlastnú potrebu vždy choval ošípané. Odkedy je na dôchodku, zvýši niečo aj na predaj. V každom prípade, že sa oplatí, lebo, čo sa vraví, od malička sme ho chovali za celý period chovu, pokiaľ neprišlo do tej finálnej realizácie, aby sa obavila zabíjačka, aj narobili sa klobásy, majošky, matejka, slaninka. Teraz momentálne je to 5 väčších, je to 3 menšie, ktoré dorastajú. Teraz týchto 5 bude 2 kusy ešte sa zarežú, tie 3 potom budeme vidieť, možno, neviem, ešte nie som istý, či 2 pôjdu, alebo 3 pôjdu, ale potom to, čo ostane, to sa ešte dochová, kým naberú troška ešte kily, predáme teraz, potom bude, budeme vidieť. Jedným z trochu väčších chovateľov ošípaných v Starej Pazove je Michal Brdka, ktorý chová aj prasačky. No, tak sa viac vyplatí, kým by sa kúpovali prastie, za to držíme si prasačky, bar to nak sa neplatí. Ešte keby sa prastie kúpovali, teraz momentálnu cena do 300 dináru, potom keľko by bolo način, že by bol to vlienik. Cena tovlienika, že by sa ti vyplatil, že by si choval. Predávame aj prastie trošku, ale tentoka najviac predávame ošípané ako do tovu. To ide ako za naše potreby a to, čo preváži, potom predávame taktoka. Kto si narúči, alebo ak nie, potom ide do mesáre. Koľko do roka sa vychová, koľko sa predá? Vychováme okolo 20 kusov tentoka tovlienikov a ten prasti isto predávame, ale to veľmi malo, počím ide všetko za to. Ale neživí sa chovom ošípaných. To viac príde ako hobby, voľaký, ja myslím, a viac poľnohospodár sa bavíme, a toto, počím chováme za svoje potreby, potom sa aj inak sa aj predá, voľaký redina, inak sa zarobí, ak sa môže aj z tohto. Vy ste na dôchodku, teda máte aj tú penziu. Keby nebolo tej penzii, keby ste len z tohto mali žiť, by to stačilo? Znamená, aj keby som toto nerobil, ani dôchodok by nestačil, a keby som od tohto mal žiť, taktiež, isto. Toto len teraz ideme pravo, ľavo. Z toho sem, z toho tam. Pokúšame sa voľako vytiahnuť, obstať. Teraz. Kedy ako, niekedy sa nám podarí viac, niekedy menej. Z predaju živej váhy sa dá málo zarobiť. Viac sa oplatia mäsové výrobky. Aj pred poklesom o 20 dinárov za kilogram cena ošípaných nebola rentabilná. 170 je ono, voľaká spodná čiarka, pod ktorou by, predpokladám, bez ohľadu, že kliesla aj cena kukurici, aj soji aj všetkým, ale momentálne aj praste sa 300 dinárov aj vyše pýtajú. Tak som počul, teraz budeme vidieť. Reálna cena od plíky 180-200 dinárov, ja myslím, že by to stačilo, aby sme spokryli v tom všetkom. A praste tentoka, malo sa aj my predávame, ale tu, čo je, do 300 dinárov, myslím, že by to stačilo. Teraz preko 300 bolo v lani, počím nebolo. Prasie pa sa predávali do 400 dinárov. Cena prasťom odišla aj hor od 300, aj vyše 300. A cena bravom spadla. Ale teraz neviem, to cena kukurici je isto ni veľa väčšia ako v jesen, keď sa tlačila. A voľaká proporcia bola, nikda nie išli spolu
svinja i kukurica. Buć bola kukurica draha, svinje bolji lacnje. Stare i pazove sa ošipane malo hovaju aj pre vlastne potrebi. Vo veljkom užanjenji je. Nezávislé združenie novinárov Vojvodiny oslávilo 25. januára 28. narodeniny. V rámci svojho sviatku usporiadali niekoľko udalostí a jedna sa týkala aj informovania v rečiach národnostných spoločenstiev. Nezávislé združenie novinárov Vojvodiny sa už tradične v oslavný deň zaoberá mediálnou problematikou dneška. V rámci konferencie informovanie v rečiach národnostných menšín na vedľajšej koľaji predstavitelia medzinárodných organizácií, menšinových médií, národnostných rád, ako aj mediálni experti zvažovali aktuálnu situáciu, hovorili o kľúčových problémoch a možných riešeniach. Sem patrí aj vzťah medzi mediálnou ustanovizňou a zakladateľom, čiže národnostnou radou, a ten by mal byť definovaný dokumentom o integrite. 4 roky ako zodpovedná redaktorka som sa stále stretala s vecami, ako sú politické vplyvy, politické nátlaky, ekonomické ani nie toľko, a proste rôzne morálne dilemy som mala. Vždy sme to riešili dosť dobre, teda tak nejako nech poviem objektívne, ale trpeli naši členovia redakcie, teda zdravie našich ľudí, nás teda. To je nič nie nové, proste nevymýšľame teplú vodu, ale trošku si len všimnúť etický kódex novinárov, prispôsobiť to vzťahu týchto dvoch organizácií alebo inštitúcií, trochu si všimnúť, neviem, New York Times, ako, aké oni majú smernice, proste kde do detailov napísané, či zodpovedný redaktor, redaktori a novinári môžu byť členovia nejakých výborov v škôlke, v nejakých iných inštitúciách. Iniciatíva o vypracovanie takého aktu bola, nebol však dostatočný záujem. A vzhľadom na to, že voľby do národnostných rád klopú na dvere, dokument o integrite je vítaný, lebo ako uvádza naša spolubesedníčka, médiá sa čoskoro stanú bojskom záujmových strán, ktoré sa budú uchádzať o hlasy voličov. A keď ide o vplyv politických strán na redakčnú politiku, to je ďalší stále prítomný problém, ktorý treba vykoreniť. Znači, dúmam, že bar zvážne, že by novinári zo menšinských médiách neboli pod takým veľkým vplyvom politiky, partijoch, a okreme pre ich nacionálnych sovitov. Znači, že by dopušťali, že by novináre i ich médií, znači nasam pred Hlas ľudu, Ruské slovo i druhý, ktorí financovaní z boku državy, mohli robiť nezavisno. Na stretnutí predstavili správy, výskumy, ale aj časti alternatívnej mediálnej stratégie, vzťahujúcej sa na menšinové informovanie, ktorá by spolu s novelizáciou zákona o národnostných radách a akčným plánom pre práva národnostných menšín mala priniesť systémové riešenia. Ak je prítomná politická vôľa, alebo ak bude v nadchádzajúcom období, aby sa táto oblasť systematicky riešila, lebo v nej existujú početné kontradiktornosti, kontroverzie, neúplnosti zákonov, nejasné riešenia, konflikty záujmov a tak ďalej. V tejto fáze zrejme štát nevidí, koľko je dôležité spomenutej oblasti systematicky pristúpiť. A tak aj ministerstva prinášajúce zákony podľa mňa nemajú vážnu komunikáciu. Cieľom stretnutia je prezentovať spoločné riešenia a ponúknuť ich širšej verejnosti, následne ich zdokonaliť a postúpiť štátu na zváženie. Ono, čo je nama bitno u čitavom ovom procesu, da... V tomto procese je dôležité pre rozličné formy menšinového informovania zabezpečiť stabilné a adekvátne financovanie, čo by malo priniesť aj veľkú zodpovednosť médiám, rešpektovať profesionálne a etické štandardy, čiže zabezpečiť mechanizmy ochrany redakčnej politiky. Štát by mohol urobiť veľký krok vpred aj tým, že by menšinovým redakciám pomohol sa modernizovať v technickom zmysle. V rámci oslavy udelili aj výročné ceny Nezávislého združenia novinárov Vojvodiny. Za analytické novinárstvo cenu získal novinár a politický karikaturista Dalibor Stupar. A od vlani toto vyznamenanie udeľujú aj novinárom národnostných spoločenstiev za interkultúrnosť v médiách, ako aj profesionalitu a smelosť. Ja som bola strašne hrdá, keď mi ohlásili, že som nositeľkou, pretože prišla
práve v období, keď som dala bodku na mojej práci, mojej činnosti v Hlase ľudu a keď sa vlastne uberám nejakými inými vodami, samozrejme zostávam v novinárstve. Bol to taký aj signál, že či zostať v novinárstve je tom takom kritickom, analytickom, alebo sa sústrediť na nejaké iné, také storytelling, novinárstvo a vlastne pochopila som, že je možné aj to, teda symbióza takýchto dvoch druhov novinárstva bude mojou ďalšou životnou cestou. Záverom stretnutia sa konala beseda pod názvom Začarované médiá a politické kruhy 28 rokov. Prítomní sa zmieňovali o početných aktuálnych témach, ako aj chronických a akútnych problémoch našej uzavretej mediálnej a politickej scény. Športový publicista a kronikár Matej Bzovský zo Starej Pazovy v objatí žurnalistiky je už 66 rokov. Na sklonku minulého roka k radu početných cien pribudli aj ďalšie. Sú to plakety Futbalového zväzu Vojvodiny a Sriemského futbalového zväzu. Pána Mateja Bzovského aj vítam u nás v štúdiu a gratulujem vám k týmto cenám. Ďakujem vám pekne a teším sa na pozvanie. No, vy ste už dávno na dôchodku, ale pera sa nevzdávate. Publicistika a šport, okolo toho sa stále točí váš život. Áno, to mi je stále pri srdci. Zvlášť novinárstvo, už športová práca, trochu som možno vystal z tej práci, ale novinárstvo sa zaberám aj ešte dnes. Píšem do športového žurnálu, takmer v každom druhom čísle. Do Hlas ľudu, lebo to mi je nejaký morálny záväzok, lebo som od Hlas ľudu dostal vzácne uznanie pri oslave jubilea za životné dielo. A občas sa javím aj na Novosadskom rozhlase, ale už nechcem si brať toho veľa. Rád by som bol, keby som našiel niekoho mladšieho. Ponúkol som nejakým chlapcom medzi tým, oni sa hneď pýtajú za honorár. A to bolo, kedy som ja robil aj bez honoráru toho. A začínali ste v tom dnevniku, či tu u nás v rozhlase? Začínal som v dnevniku 1952 roku. Som prvý článok, prvý príspevok napísal na starom otcovom stroji. A keď vyšiel tom príspevok, to bol kratší príspevok o športe, tak som veľmi bol šťastný, zavolali ma hneď do dnevníku, tedy bola stará budova Jovana Ďorďoviča ulici a ponúkli spoluprácu. Tak som pokračoval nielen písať o športe, ale i o ostatných témach. Niekedy boli aj štiplavé témy, tak som písal nielen do dnevníku, ale do Hlasu ľudu o to starší ľudia vedia, starší poľnohospodári o spredneverách v zemedelskom pazovskom družstve, keď sála Slovenského národného domu bola vyplnená, až nemohli všetci sa do nej dojsť. Ten článok vyšiel na celej hlasudovskej strane a polovici dnevníku. Vyvolalo to veľký záujem a všetci mi povedali, či si mal smelosti to napísať, nebo sa pustiť do toho, nebo vtedy bol dopisovateľ stály z dnevníku v Starej Pazove, ktorý nechcel tu písať. Dosť nebezpečné to vtedy bolo. Vtedy ste mali tú smelosť, mali by ste ju aj dnes? Alebo či dnes vôbec sa opovážia novinári tak smelo písať? A mali by sa opovážiť, lebo ja vyhýbam tým politickým témam. Hlavne píšem o športe, niekedy kriticky, niekedy pochválne, ale viac pochválne. Tak mohli by ste nám porovnať aj to novinárstvo skôr a dnes? Novinárstvo skôr a dnes. No, nespomenul som ešte spoluprácu s Rádio Vojka, to sme nahrávali tam s Indičom Žegom v tých miestnostiach v strede Vojky. Občas ja aj Šimo sa zaoberal politickou tému a ja športom.
Tak sme chodievali, keď som nemal auto jeden čas, chodievali aj pešo do Vojky. Tak sme dostali od Peru, Radivojiča, nejaký taký malý honorárik a to sme aj potrebovali hneď, potrebovali blížiacej kaviarnie. A novinárstvo aj dnes, niekedy sa mi zdá, že sa voľnejšie písalo. I keď aj hovorili, tedy to bolo obdobie komunistické, no čak, alebo miešané komunisticko-socialistické, že nenašli písať o všetkom. Medzi tým ja som sa púšťal do vážnych tém. A čo je zaujímavé, nemal som žiadny demanty ani v jednom článku, ani na jeden článok. Žiaľ Bohu, pred dvoma, troma rokov mal som jeden demanty, tak dosť nevážny, aj ktorý si ani nevšímam od jedného nášho kolegu, aj vášho kolegu, ale to by som meril. Nestojí reči však? Nestojí, to áno. No, hoci ste písali na iné témy, šport máte, k športu máte najbližšie a to, čo som sa dočítala, že ešte ako taký 7-8 ročný chlapec, kde volejbalisti, tam aj vy, potom neskôršie s futbalistmi, ano. Tak? Práve bol som nejakou mecenou najprv futbalistov. Cestoval som, tedy sa cestoval kamiónom do pivnici, do, neviem, do Mladenovca, všade, kde boli futbalisti, bol som aj ja. Neskôršie z volejbalisti, ktorí hrali tej prvej juhoslovanskej ligy, cestoval som takmer 15 rokov s nimi aj doma, aj do zahraničia. Takže to boli pekné zážitky s nimi. Na čo si tak aj dnes ešte z úsmevom spomeniete možno z niektorých aj anekdót alebo udalostí? Bolo dosť udalostí, najmä keď som písal popri dohľadu, popri recenzii som aj tu sa púšťal do tej roboty, keď bolo načím. Písal som o histórii školstva, ale najviac ma pripomienok bolo, keď som písal humorecky o pazovskom každodennom živote. O ženách, ktorí sedia na ulici v nedeľu, ohovárajú, rozprávajú, počuť sa od nich všeličo, tak by niektoré ženy aj pohrozili. Ja som to bral tak dosť nevážne. Tak, asi sa našli v tom. Niektoré sa našli v tom, áno. Práve tak bola jedna humorecka, sa volala ňaňa Anšia, ženia syna. Tá humorecka vyvolala veľký záujem. Tie ponuky, vieš, tá je bohatšia, tá je chudobnejšia aj v tom zmysle. No, tí starší určite a zanietenci v šport určite, že si pamätajú aj koľko ste vlastne vy dali, vložili úsilia, pomáhali, aby šport v Starej Pazove sa rozvíjal. Veľmi som sa pričinil o rozvoj športu. Keď sa presahovalo ihrisko do železničnej stanici na túto lokáciu, tak som sa ja zúčastnil ako ešte aké mladý chlapec. Začal som robiť v jednoče, keď ma zavolali, vraj, ty pekne píšeš, ale máš pekný rukopis, tak budeš voľaký informátor a budeš aj písať plagáty. Tak som tie plagáty písal až 30-40 kusov. Žiaľ, som ich aj sám roznášal po Starej Pazove, po predajniach. Aj keď som asi 30 rokov, aj možno aj viac bol tajomníkom, tak som stále bol viazaný aj za tú robotu. Neskôršie som rovnako s prácou v jednoče, pracoval aj v futbalovom zväze Stará Pazova, síce zavolali ma tedy Karol Kersting, aj Sotsáves tedy, aby som aj oživil futbalový zväz, ktorý nemal žiadnu činnosť niekoľko rokov. To sa mi podarilo, aj tu som asi 20 rokov pobudol.
nebolo mi ťažko nič. Robil som rovnako Verkov Hučov aj predsedníctve Vojvodiny. Tam som bol dva mandáty, teda je to výkonný výbor Vojvodiny. V mnohých komisiách bol som delegátom na mnohých zápasoch. Bol som dva mandáty predsedom futbalového zväzu Sriemu. A musím zdôrazniť aj to, že moje prvé kroky boli basketbal. Som jeden zo zakladateľov basketbalového športu, nie len Starej Pazove, ale aj Srieme. A jej prvým predsedom basketbalového zväzu Sriemu. Tak potom tá práca trochu zanikla v basketbale, tak som sa venoval viac futbalu, ale aj volejbal mi bol stále pri srdci. Tak ako sa, pravda, že všetko v živote mení, mení sa aj prístup, aj v novinárstve, aj vo všetkom inom. Koľko sa šport zmenil? Šport sa veľmi zmenil. Viete, voľa, kedy mňa volajú dnes, už nie len dnes, ale už viac rokov, Bezby. To je podľa toho Bezbyho anglického manažera, ktorý sa staral o hráčoch. Ja som aj mal na storočí dovádzať do jednotie hráčov. A to boli skutočne veľmi kvalitní hráči, ktorí neskôrčie hrali aj v prvoligových družstvách, aj odchádzali aj do zahraničia. Niektorí som dovádzal, odvádzal do Beriaradu, alebo až tam pri Zrenine, voľáka dedina. Takže tí futbalisti, ktorí dochádzali, sú oveľa kvalitnejší ako dnes. Boli oveľa kvalitnejší a hrali za veľmi malú úhradu. Možno za voľáky honorárik, alebo za posilnenú stravovanie, ale bolo to priateľstvo. My po každom tréningu alebo zápase sme sa stretávali v tom našom hostinci, sa volal tedy šport. Bola to do kamarátenie a nie ako dnes. Dneska prídu na tréning a po tréningu sa rozjedú za 5 minút, nie to je nikde. Asi je to už všade tak, vidíme to aj v tej ochotníckej práci, keď ide o kultúru a áno, tak je to znamená aj v športe. Práte pravdu, áno. No vy ste momentálne slovenský novinár s najdlhšou tvorivou stážou tu u nás a ako som povedala úvodom aj nositeľom početných cien, niektoré z tých ste aj priniesli. Tie áno. Posledné dve sa vám dostali teda na sklonku minulého roka. Áno. Vás možno niektorá z týchto cien tak dojala zvlášť? Zvlášť ma dojala cena najprv, keď som pred niekoľkými rokmi dostal z rúk nebohého Milana Milaniča za životné dielo vo futbale. A tieto posledné ceny veľmi si vážim, ale pri srdci mi je predsa cena Hlasu ľudu pri príležitosti jubilea. To bola vaša 80-ka, tak? Áno, životné jubileum. Áno. Tedy, lebo som tú cenu dostal od mojich kolegov, bývalých a aj terajších. Takže ma to dosť dojalo, tá cena mi je tak dostala. Dosím ju pod banku už som takmer. A to, čo je vám pri srdci, to, čo ste si dávno vy obľúbili šport, zdedili aj niektorí z vašich vnúkov a vnúčiek a niektorí zase to hudobný talent po vašej manželke. Áno. Najmä zdedili tú spoločenskú prácu. Teraz povedzme, manželka je dcera, sú v mestskom chóre už členovia roky. Vladana, to je už známe, že má ten svoj chór v Pinky škole. Mária je výborná speváčka, získala niekoľko medailí. Tieto moje Sicilianky, ja ich tak volám, ktoré žijú na Sicílii s Majou. Jedna je basketbalistka, druhá je hra v divadle, práve ako aj Maja. Tak amatérsky sa zaoberajú divadlom. To je jednom peknom meste na Sicílii, ktoré sa volá Ragusa. Oni sú Ragusáni a Dobrovčania sú Ragusáni. Tak sú bratské mesta a podobajú sa jedne na druhé. Tak ja vám ešte raz gratulujem k týmto cenám a verím, že neprestanete písať ani do budúcna. Neprestanem. Práve keď som teraz bol v Novom Sade,
niektorí sa mi opýtujú, no povedzme, ten to známy náš rozhodca, Miodrag Mážič, hovorí, gospodine Máco, hoćete ísť do 90. ili preko, reku, dok me noge slúži, pamäť slúži, videť ću ovaj. Verím, že prejdem aj tú 90-ku. Ďakujem vám aj za účasť v relácii a pokračovaní tej vypočujeme si práve vašu vnúčku Máriu Bzovskú, pieseň, ktorú zaspievala na jednom z večierkov detských tanečných skupín spolku Janka Čmelíka. Pieseň, ktorú sme si práve vypočuli, zaspievala teda Mária na jednom z koncertov detských skupín Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a detské skupiny pripravujú nový celovečerný koncert. Ten bude už na budúcu sobotu, 3. februára. Takto sa tí najmladší chystajú pre vystúpenie, ktoré ich čaká už na budúcu sobotu. Vo víre tanca. Pod týmto názvom uvádzajú detské tanečné skupiny Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka výročný koncert. Máme 4 detské skupiny, tým, že tá štvrtá je už taká už aj mládežnícka, polu mládežnícka, polu ešte žiacka, lebo máme žiakov ešte z 8-ročnej školy a máme aj stredoškolákov prvý ročník. Takže aj oni sa pripoja ešte tým tomuto večierku detského súboru na koncerte, ktorý bude 3. februára. Bude to celovečerný tanečný program. Myslím si, že je poriadok už, aby sme mali aj takýto večerok, na ktorom budú iba koreografie, bez spevákov. A potom by sme mohli mať ešte jeden večerok, kde budú i speváci, i tanečníci. Ale máme 12 pekných koreografií, nerátam ešte 5-6, ktoré ani nebudeme mať na programe, aby sme poplnili program, aby program bol taký kvalitný. Teraz na deťoch je, aby to vydržali spolu s námi. A tiež si myslím, že trošku na je obdobie veľmi nešikovné pre próby, lebo aj teraz na próbe boli tak rečeno pol skupiny, lebo sú chrípky, choroby, takže to nás trochu tak ako znemožňuje, ale deti sú nacvičené a už čo nám Boh dá, ako bude, ale
budeme mať ten taký gála program. A bude to ozajstný detský večerok, pretože tanečníci budú tanečiť za sprievodu detského orchestra. Áno, detský orchester, s tým, že my máme troch týchto hudobníkov, ktorí sú aj tanečníci. Takže v prvej časti, keď sú mladšie skupiny, budú všetci húsť a v druhej skupini príde im trochu výpomoc, jeden harmonikár. To, čo je príznačné pre pazovský folklór a prácu Ruženy Červenskej, sú párové tance. Niekedy máme menej chlapcov, ale ja to doplním, alebo menej dievčat, ak je to niekde, aby sa to doplnilo, lebo párovná hra je v páre, chlapec, dievča, to je kvalita. Tu oni musia byť jeden celok. Je, čo ja hovorím im, deti moje, keď tančíte, musíte byť dve tela a jedna duša. Takže to mi je cieľ, aby oni tak vplynuli do jedných poriadných aj kvalitných tanečníkov, keď dospijú. Yeah.
Sveté písmo, Biblia, je síce najdôležitejšia kniha kresťanských náboženstiev, no nie je však jediná. Veriaci môžu čerpať informácie, poznanie či inšpiráciu aj z odborných či beletristických kníh s kresťanskou tematikou. A pochopiteľne je tu aj celý rad materiálov, ktoré slúžia na modlitby. Náboženskej literatúre venujeme sa v pokračovaní. Biblia, kniha nad knihami, vždy aktuálna, vždy sa číta a je to literatúra na každý deň a na každý vek. Práve preto sú aj nové vydania, niečo, čo predstavíme v pokračovaní, je Biblia malého čitateľa, no budeme hovoriť aj o ostatných vydaniach, knižných vydaniach a o literatúre, ktorú si možno zadovážiť na staropazovskej evanjelickej fare. Pán Ježiš povedal, že ak zostanete v mojom slove, opravdoví ste učeníci, teda moji ste učeníci, parafrazujem jeho slova. Jeho slovo, aj to, čo kázal Pán Ježiš, je zahrnuté najmä v Biblii, ale keď veríme, že je Boží syn, to znamená, že aj cez celú starú zmluvu on hovoril, tak máme pred sebou dve takéto krásne Biblie, ktoré vďaka kresťanom, ktorí sa rozhodli svoj desiatok dať na rozširovanie Božieho slova v rámci 500. výročia reformácie, tak tu na fare si môžete prevzať zadarmo. Verím, že väčšina už našich detí aj má takéto vydanie, ale ja by som predsa povzbudil aj ostatných, ktorí nemajú, a aby si prišli pre tieto krásne detské Biblie. V rukách držím túto Bibliu malého čitateľa, ktorá je po slovensky, a tiež aj Bibliu za mladé čitavce, teda po srbsky. Aj táto po srbsky sa delí zdarma. Túto akciu vlastne podporili nielen naša slovenská evanjelická cirkev, ale aj mnohých pravoslávnych eparchiách sa tieto isté Biblie delia zadarmo, najmä deťom, ktoré chodia na hodiny náboženstva. Z tých biblických vecí ešte zdarma máme aj takúto knihu, ktorá sa volá Evanjelia v harmonii. Ktorí troška poznáte Bibliu, tak viete, že v Biblii máme 4 evanjelia.
Matúš, Marek, Lukáš, Ján. A každý ako zo štyroch strán sveta sa pozerá na udalosti okolo Pána Ježiša Krista. A táto harmónia evanjelií, alebo evanjelia v harmónii, je vlastne tematická, teda jedna téma, a potom sú citáty doslovné z Biblii, ako sa na tú jednu tému alebo udalosť pozerá Matúš, ako Marek, ako Lukáš, ako Ján. Teda ak niekto toto začne čítať, je to vlastne akoby také chronologické zaradenie všetkých textov z Novej zmluvy. Takže máme aj toto, čo delíme zdarma. Ešte, ktorí ste boli na tých našich oslavách v sále Slovenského národného domu, teda sále poza Slovenského národného domu, tak viete, že podpisoval Roland Werner, autor týchto dvoch kníh, svoje knihy Fascinantný Isus a Zašto verovať v Isusa Krista. Žiaľ, tieto knihy nemáme po slovensky, ale ešte nás zostalo po srbsky, tak niektorí, ktorí aj tam boli prítomní, si nemohli zadovážiť, lebo nebolo dosť, tak sme zabezpečili aj tieto knihy. Verím, že sú zaujímavé na čítanie. Viacej sú také, by som povedal, pre rozmýšľajúcich ľudí, teda prečo aj v dnešnej modernej dobe, alebo postmodernej, akokoľvek ju nazveme, má zmysel veriť Pána Ježiša Krista, to je toto. A Fascinantný Isus hovorí, šta zaista môžemo znáti o Isusu, teda na základe historicky relevantných všelijakých spisov a vôbec logiky, že čo môžeme vedieť dnes o Ježišovi Kristovi. Potom ešte máme jednu knihu zdarma, Jednoducho kresťan. To je taká kniha pre tých, ktorí naozaj sa už cítia, ako my hovoríme v cirkvi, znovu zrodení kresťania, ktorí majú vieru vo svojom srdci a chcú si túto vieru prehlbiť. A prečítam vám dve vety, o čom je kresťanstvo, či má ešte aj v dnešnej dobe význam. Aký je Boh, ako ho môžeme nasledovať, či už na tieto otázky máme odpoveď, alebo nie. Wright, jeden z najvplyvnejších teológov súčasnosti, nás pozýva k spoločnému pátraniu po pravde, ktorá je možno trochu iná, ako sme si predstavovali. Teda hovorí o teológii a o tej našej viere tiež táto kniha, ktorú si tiež zdarma môžete prevzať, ak naozaj chcete do hĺbky skúmať našu vieru. No a potom máme tieto naše klasické vydania, ktoré vydáva naša cirkev. Je to najmä ročenka. Aj tohto roku, aj zo starej Pazovy, je obsiahly článok s fotografiami aj vlastne z každého nášho cirkevného zboru v Srbsku. Na konci je adresár všetkých cirkevných zborov, hodnostári niektorí, správy zo synody, fotografie, kalendár taký širšie rozpísaný, by som povedal. V úvode sa venujeme aj určitým si jubileám, napríklad 200. výročiu narodenia Jozefa Miloslava Hurbana, potom tiež aj niektorým ďalším témam, ako sú naša mládež, a najmä je to taká zbierka aktivít alebo svedectvo o tom, čo sa v minulom roku v ktorom konkrétnom cirkevnom zbore konalo. No a máme mesačník Evanjelický hlasník, na ktorý sa môžete predplatiť tiež tu na fare. Na celý rok cena je 500 dinárov. On vychádza, ako som už povedal, mesačne, myslím, že len cez leto, jún, júl je jedno číslo. To je náš jediný celocirkevný časopis, všelijaké sú tu udalosti, teda správy o udalostiach z našich cirkevných zborov, ale aj vo svete, napríklad ekumena vo svete, potom biblické zamyslenia a rôzne iné veľmi zaujímavé informácie. Ak aj nechodíte alebo nemôžete riadne chodiť do kostola a predplatíte sa na evanjelický hlasník, treba to naznačiť u brata pokladníka, aby sme si zaznačili, že treba to doručiť určitej osobe. Ak ste napríklad starší, chorí a chceli by ste čítať, tak posnažíme sa, aby sme vám každé číslo
bratmi a sestrami, ktorí sú z vášho kraja, vlastne priniesli, aby ste si to mohli doma čítať. No a táto kniha ešte sa predáva, ktorá je, ako to pán farár Cicka povedal, vydanie aspoň za 100 rokov. Slovenská evanjelická cirkev augsburského vyznania v Srbsku. Je to také encyklopedické vydanie o každom našom cirkevnom zbore. Sú tu dejiny, je tu súčasnosť, sú tu krásne fotografie. Zdá sa mi, že by každá evanjelická uvedomelá domácnosť túto knihu mala mať ako niekedy, čo náš prvý biskup Adam Vereš vydal prvé vydanie vlastne takých dejín našej cirkvi, ktorého sme my aj reprint urobili tu v Starej Pazove, teda MOMS, staropazovský, aj to si môžete zabezpečiť na našej fare, tak aj táto kniha pri Biblii a pri spevníku má mať také vzácne miesto v našich rodinách. Ešte sú aj samozrejme evanjelické nástené kalendáre a potom máme aj množstvo takých všelijakých letáčikov, takej literatúry, ktorá sa tiež delí zdarma.
Chatrč s oslami, v ktorej sa ľudia smejú, má väčšiu cenu ako palác, v ktorom ľudia plačú, hovorí čínske príslovie. My vám želáme, aby váš dom bol vždy plný smiechu. Užite si toto nedeľné popoludnie, načerpajte hodne síl pre nový pracovný týždeň a v tom nech sa vám darí. Dovidenia na budúcu nedeľu.